zase to zaslúžené víťazstvo. Pre nás to bola pekná skúsenosť, máme v týme malých hráčov, ktorí ešte nemajú toľko skúsenosti na také medzinárodné úrovni. Prvý bol čas, myslím si, že sme odohrali veľmi slušne. Mali sme tam šťastie, tam padlo niečo aj zvonka, dali sme nejaké trojky. Ale druhý polčas sa ukázala kvalita Prahy, ktorá bola jasne lepšia a druhý polčas sme to vlastne prevalcovali, ale ako celkovo to hodnotím, bola to veľmi skúsenosť. Ďakujem, prosím. Tak ja budem zagratulovať. První polčas sme padne bránili, potom sme komunikovali v obrane, potom sme rotovali. Potom sme sa tu šatne nesli a druhý polčas sme že měli větší tlak na míč a z toho vlastně právění 27 ztrát a víc a naši 14 disků. To začalo padat i v